Ruši má talent na krájanie, aj on je kalera. Aj prstov. Aj takú prstov, hej, okrájal kalera. No a vieš, ako mu to išlo? Veď bol pekne nakrájaný. Najprv treba to spraviť. Vidíte, to sú špeciálne nakrájené, krásne. Mara ho má. A skade majú na ten kalera, bol super. Ale veď jednu budem. No poďme si ešte nakúpiť aj tam. Jana. Keď si mal ten kalera? Ale majú aj vo veselý. Ale na výšku by sa ti to lepšie krájalo. Nie? Tak? Inak takýto mali aj vonom, aj v kolov no duty. Nie. Takýto mali aj v kolov no duty, taký to nebudá. Aha. Pozri. Troši aj tebe by sa to lepšie na výšku krájalo. Troši, takto. Hej, ha? No vidíš to. On je hotová. Poď. Keľu, Hruši, ako prírodný človek. Žiadne zaťaž aj nie, one. Hruši, zaťaž. Ale vidíš, že ja to krájem. Pozri, ako som pekný, do toho znamená krája, tak ma práva. Martin robí pod stresom. Upiera sa na mňa zrak celého ľudstva.